Licho vás zdravím z hlavného mesta Kambodže, ten človek za mňou, čo ide, čo vidíte. Ja som sa tu pripravoval, že idem natočiť vlog a on sa zastavil a ponúkal mi chlapcov na sex. Neviem prečo práve mne, že má 16, 17, 18 ročných modelov a tak ďalej. No ale to si povieme iné veci, čo som tu za tých pár dní aj s Erikom zažil. Neviem, či v tomto vlogu alebo vyhradíme špeciálny vlog, ale tým, to, čo som tu zažil za 10 dní, jaké veci, všetky vlastne spoločné s tým, že mali niečo na hrane zákona a ďaleko za čaru hranou zákona, tak to som nezažil už veľmi dávno, ale to si povieme inokedy. No. Ukážeme si nejaké veci dneska. Tu môžete vidieť veľké kasína, Naga World sa to volá. A vlastne to malajský miliardár. Tam občas chodím hrávať poker a zrejme aj dneska pôjdem, keďže je sobota. Je sobota, nejaké 2 hodiny po obede, ja neviem, nejakého 5. 6. novembra. Tu môžete vidieť dve rieky. Tu je jedna rieka. Neviem už, ak sa volá, je dosť široká a tam je veľmi známa rieka Mekong, ktorá ide z Číny, dokonca až z Tibetu. Ide cez niekoľko území a je to jedna z najväčších riek na svete. Je tuším až 7. najdlhšia na svete a jej korito má vraj na niektorých miestach až 26 km šírku. To predstavte si 26 km široký Dunaj, hej, alebo Vltavu. No. A ja som sa prešiel po tejto promenáde, prišiel som až sem. Wow, ale to, čo som videl, niektoré veci sú smutné, niektoré sú vtipné a niektoré neviem ani aké sú. Postupne vám ich budem ukazovať. Tak, poďme sa presunúť do tých rušnejších a živších miest. Tu inak môžete vidieť, že niektorí ľudia si zvolili taký poctivejší spôsob života, teda ak nechytajú tie ryby na čierno. A jednoduchy povedali, že sa budú živiť chytaním rýb, čo ja považujem za poctivé, nekradnú, nerobia zločiny. Tam na druhej strane vzadu môžete vidieť hotel, ten je tuším 3 alebo 4 roky starý. Toto, čo tu vidíte, tie mrakodrápy, proste to sú čínsky investori, všetko. Aha, a tu sú ľudia, ktorí sa kúpu, deti, rybári. Nechcem tam teraz mieriť, lebo holí pipišovia sú tam. Aby mi to YouTube kanál, teda YouTube nezatrhol. Máte reštaurácie nejaké prvé. No a tu sa dostávame do miest ako takto. Keby som tu išiel večer, v noci, za tmy, tak som si istý, že nebudem sa tu moc len tak prechádzať s kamerou, že by som na tú kameru prišiel. A je viacej spôsobov ako. Teraz ide okolo mňa nahý chlapček. Musím dávať pozor, kam mierim to kamerou, lebo to sa mi potom ťažko strihá. Aby tam nebol ten holý pipiš. Preto ako je to veľmi ťažké rozprávať, rozmýšľať nad tým, čo chcete povedať. Potom rozmýšľať, či držíte správne kameru. Rozmýšľať nad tým, čo nemôžete kamerovať, čo môžete kamerovať. No a tuto pozrite, tu máte taký malý trh, hej, promenádový a tu začínajú tie veci. Čekujte to obrovské množstvo vtákov v kvietke, chudáci. Akože podľa mňa mi to nebudú chcieť moc dovoliť točiť. Tuto to ako tak ešte môžem natočiť, lebo tu nie sú nejakí ochránkári. Aha, aké malé kvietky, koľko vrabčekov. Nepýtal som sa, na čo to je, ale na 99% som si istý, že za nejaký poplatok pustia vrabčeka. Len neviem, či nie sú tie vrabčekovia naučení na to, že sa potom vrátia. No a tu je to také nebezpečnejšie. Tam vidíte tú skupinu ľudí, tam je veľa mladých chlapcov, už o mne hovoria, už sa otáčajú. A oni asi nemajú radi, keď sa tu natáča. Takže dostávam sa do problémov, lebo keď na mňa vybehnú títo 8, tak je to obrovský problém. Napriek tomu, že sme tu prakticky nefunguje moc dobre polícia. Pozrite na to, na koľko klietok s vrabčekami. A je mi hľúto, nevidím tam. Oni sú na priamom slnku vystavení, chudáci. Niektorí majú... How much is one bird? It's a bird. Huh? Bird, and how much? Two birds, 10,000 riyals. Two birds. Two birds? Yeah. 10,000? Yeah, two birds. Oh, okay. Nechcem to podporovať, ale... 10,000?
Yeah. Two birds. All $25. Huh? Then all $25. Oh no. You do four for 10,000? Yeah. Oh, no, no. Two. Two? You have 40,000 back? 40, yeah, yeah. You give me 40,000, yeah, okay? Hey, no, look, I'm a... Aha, jeden vyletel a to je druhá chudáčik. Rabček. Poď. Poď za slobodou, chlapče. Dal som jej 50 tisíc. Uvidíme, čo mi vydá. 50 tisíc je... $12. Uvidíme, či sú poctiví. Ak nie, tak som prišiel o 10 eur. Jak ich vyťahla týchto vrabčekov. Pozrite, akí sú tu stiesnení chudáci. Boja sa. Nejak sa mi nevydáva. A nejaká peňaženka sa tam točí. Takže asi sa mi vydá. Kokso. Akože toto by sme nemali robiť, lebo to podporujete. Ja som to urobil, aby som vám ukázal, že ako toto funguje. Ona mi dala do ruky dvoch rabčekov, ja som ich vypustil, čo je to taká prvá smutná vec. A zdá sa, že mi idú vydať, ale je to dosť pomalé. No, pozrite, koľko tých klietok tu majú. Len v tejto klietke je podľa mňa 30. Tu sú ďalšie. Tieto sú na ostrom slnku, týchto mi je ľúto. A tam vzadu sa vydáva. Oni už to majú tak v sebe, že už to nepovažujú ani za nejaké týranie. Alebo čo. So thank you very much. Aha, ok. Videla mi správne. Dúfam, že to nie sú falošné peniaze. Thank you. Eat? Yeah, it's a burden. Ah. Yeah. $3,500. And how much is this whole cake? $20. Okay, thank you. $20. I don't have a lot of money. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Yeah, thank you. Oh, these pigeons. Aha, thank you. Takže môžete krmiť aj, majú jedlo pre holubov. Je tu veľa holubov, hej? A môžete ich krmiť, čiže predáva jedlo. Ja som to jedlo nekúpil, lebo som si myslel, že to povedne, že to je pre vrabca. A tých vrabcov nenechá zomrieť, lebo to je... To je to, čím sa živia, no. Takže ona chce, aby žili. Takže im to jedlo dá, ja ho nemusím kupovať. A túto holubov, no, tak holubov som krmil všade. A tu už vidíte, že ľudia sa tu snažia predávať, čo chcú. Jediná moja záchrana, aj moja záchrana mojej kamery je, že je svetlo, že je deň, keby bola noc. Tak minimálne o tú kameru prídem určite. A to som sa rozprával aj nedávno aj s takým Austrálčanom, ktorý tu vlastní bar. A ten Austrálčan mi povedal, že po tejto promenáde určite nemám chodiť v noci, že to je nebezpečné. A to slovo nebezpečné už veľakrát sa tu skloňovalo a bolo použité, keď som sa na niečo pýtal od viacerých ľudí, od rôznych ľudí. Tu hore máte kambodžskú vlajku. A neviem, čo znamenajú tie ďalšie tie vlajky. Je toto akože pekná promenáda celkom. No a tu je toto, tam už vidím človeka. Ja už som mu dal dolár, ale dám mu ešte niečo. Dám mu jeden dolár. Ten človek fakt nemôže pracovať. Aha, on aj tie krmí. A, s rodinkou. Deti. No, holuby. To sú sa takí asi bohači, trošku Kambodžania. Ja si musím dávať na pozor, nechcem tu one. Oh, thank you, thank you. Ice cream, chocolate, coconut. Chocolate, coconut. And how much is one? $2.30? Coconut. How much? $2,000. $2,000, okay. Chocolate? $210. You have change? Yes. Okay. Yeah, so I want take chocolate. I want. I want. Oh, coconut, okay. Okay. Huh?
Okay. I born free. Aha, no. To je ešte posledný trik. No, only one, okay. I'm not even gonna eat this all. Nejdem ani túto celú zjesť. So 2000 you give me change. No, thank you. Všetko sa mi chce spredať. Okay, jak to mám všetky peniaze držať na nuk aj kameru, to sa nedá. Čiže zmrzlina stála týmto pádom 50 centov. It's paper, yeah? Oh, I have to take this paper off. Okay. 5,000. Okay. You take this paper for me? Off? Yeah, thank you. Vlastne. Oh, perfecto. Thank you very much. Neviem, či sú tu nejaké košeke, tak sú. Tuto nikto nekontroluje tú hygienu, čiže oni si tu doma porobili. 50 centov to stalo. 10 tisíc som mal, čiže 10 tisícka, to je veľa. Takého malého človeka som ešte nevidel, chudáka. Ten človek si nemôže zarobiť nejako. Ja vám ho ukážem, pozrite. Neprále. Aha, ďalšie klietky s holubami. Najprv ale dojem zmrzlinu. Akože je dosť dobrá, podľa mňa. Není vôbec zlá. To znači ma nebude preháňať. Tam vzadu je chrám. Ten si ukážeme. Pôjdeme sa bližšie pozrieť. Neviem, či donútra. Ak donútra, tak zrejme dnes. Tu prebieha nejaké modlenie. Zmrzlina dojde, rozprával som túto so šoférom tuk-tuku, že ponúkal mi nejaké veci, tak som sa spýtal, koľko by stala celodenná jazda tuto po meste, že by mi ukazoval nejaké miesta. Vypýtal si najprv 40, potom 30, ale Erik rozprával, že už mám takého istého tuk-tukára za 20, tak uvidíme. No a teraz, čo vám chcem ukázať, tí, čo máte slabé povahy alebo tak, alebo nechcete si pokaziť náladu, alebo tak nepozerajte. No, I have no time today. Hold on, I have before the day no have customer. Okay. Hello. Thank you. Right today and we need a better price for you because today no have customer. I know, but no time. Okay. Thank you, I'm okay. Oh. A ten tak tu kúkar mi potom, jak sme sa porozprávali, tak podal mi ruku, tak nemal prst. No. A toto je že vraj prezidentský palác, ale vraj je zatvorený. Neviem, či to nie je zase nejaký bankovský podvod, ale zatiaľ som tu nevidel obchody s oblekami, takže možno to nie je ani podvod, ale je naozaj zatvorený. Toto vyzerá novo, že novo postavené. Tiež to je zatvorené. Poďme sa ďalej pozerať po tej promenáde. No a mne tam fakt prišlo ľúto toho, čo tam sa tak narodil. On nemôže nič, on je prakticky chudák tam v tieni, mal vedľa neho bol slup. A ten jediný slup robil tieň, on neviem, či sa jak môže hýbať vôbec. A dal som mu najskôr $1, teraz som mu ďalší. Nemám teraz nejak moc na rozdávanie, lebo dlho som nehral poker. Tak tiež musím nejakým spôsobom šetriť, aby som mohol nejakým spôsobom aj cestovať. No ale musím pochváliť Kambodžanov, alebo tí, čo majú na starosti promenádu. Je to tu pekne vybudované. Vôbec by som nepovedal, že sme v nejakej rozvojovej krajine tretieho sveta. No, slnečné okuliare sa mi tu jeden človek pokúšal predať už asi trikrát a furt a nemal tam také, čo sa mi páči a zase ide tuším za mňou. Nedá mi dýchať ten človek. No.
alebo by si zistili, že ľudia tu rozdávajú jedlo, tak si tu chodia po jedlo. Že by sme pozreli nejaké uklieder predsa len. Nie je tam moja farba, no. Nie som zlatá ani strieborná. Vrtulky. Tu sú tu nejaké ovocie. Tá promenáda je dlhá niekoľko kilometrov. V prvom vlogu, jak sme ju objavali, tak to sme začínali niekde tam úplne vzadu za tou loďou. Pri tej lodi v podstate. No. Takže poďme si pozrieť. A to už bol tiež taký podvečer sa mi zdá, alebo ráno to bolo? Ráno to bolo po obede. Ale nebolo to také živé miesto, ak je to tu. Tam to vôbec nežije. Tuto to žije, hej. Ste mohli vidieť, pozrite. Veľa pekných farieb všelijakých. Od nejakej babky si kúpim možno vodu. A napríklad tu. How much water? 1000. You have cold? Cold water. Wow. Tu pozrite na ten ľad. No cold. No cold. Yeah. Okay, thank you. Obrovský ľad tam má, nemá studené, nechápem. A dám radšej nejaké babke, len to bola mladá žena, aj keď asi poctivá, že zarába tak. Musíte dávať pozor na autíčka, alebo keď na nejaké zašlapnete, môže vás to dosť veľa stáť. Čo to tu máme? Inak ak ste ešte nevideli ešte 20 tisícku, 20 tisíc reelov, toto je 20 tisícka, toto je panovník, ak sa nemýlim, aktuálny. 20 tisíc reelov je, tuším, 5 eur. No a vyzerá to tak, že už tu nič není a ja som si nekúpil vodu. No, thank you, thank you. No, ok, thank you. No, thank you, Adamo, thank you. Ponúkala mi jedlo pre holubov. Pribehla z diaľavy. Oni keď vidia kameru, vedia, že sa chcete predvádzať, tak vtedy vedia, že ten si určite niečo zoberie. Tak idú po mne jak po údenom. Tým vtákom, viete, keď ľudia od nich nebudú kupovať, tak nebudú chytať tie vtáky a nebudú ich týrať v podstate takým spôsobom. Takže ak ich budete kupovať, tak tie vtáky budú chytať a budú ich týrať. Preto som urobil to, čo som urobil, aby som vám ukázal, že jak to funguje a hovorím, že podľa mňa nekupujte, je to smutné, veľa vecí, nielen tieto vtáky sú založené na emóciách, aj na internete, všelijaké fiktívne zbierky a kadečo a aj politika sa robí cez emócie a ne logikou, strašne veľa vecí sa dneska využíva cez emócie a logika ide bokom, logika hovorí, tie vtáky nepúšťajte, emócia hovorí, kúrnik, chcem pomôcť tým vtákom. Ale nie je to správne, to je ďalší prípad, kedy emócie nie sú správne, je správnejšia logika. A tu môžete vidieť, že niektoré budovy už sú také, hej, klasické také nápisy európske, panorama, river, toto, aj ten dizajn, toto mi príde také európske, by som povedal. A hore som objavil nádhernú terasu, tak skúsim potom, ako si kúpim túto vodu 7-11, skúsim zistiť, čo tam je, ako sa tam dostať a koľko ma to bude stať. Môže byť odtiaľ nádherný výhľad. Len musí prejsť túto rušnú cestu. To sú teda schody, už som asi na 3. poschodí. Vyzerá, že toto ešte není strop. Není strecha. Poďme vyššie. To je jedna terasa. My chceme ísť úplne najvyššie. To poznáte určite z Pretty Woman. Ja vám to povedal Richard Gere. Mal... Wow, už vidím výhľady. Richard Gere mal hotelovú izbu. A na najvyššom mieste, úplne na hoteli, kde na vrchu. Ono ho volalo k balkónu, onže ne, že bojí sa výšok. A onže prečo? Si teda bereš túto izbu. A on povedal, pretože je najlepší. A nie! Nie! Zatvorené. Nevieme, kedy otvárajú. Tu už vidím, tu už sme na streche.
Takže strop. Tak poďme aspoň na ten, na to dolné posvetie. Tu ďalší bar. Aha, ale renovácia. Bar vo výstavbe, v renovácii. Tam má tiež niekto, pozrite, stoličku, kvetinač, výhľad, pekný. To je jedna z atrakcií, tento palác. Určite. No, a tu je kambodský panelák. To je spôsob, ako akým žijú, podľa mňa taký trošku majetnejší. Toto by som povedal, že tak priemerný Kambodžan. A môže to byť aj majetnejší. Hej, aj keď to vyzerá byť iba jedna izba. Viem, tam to je celkom pekne urobené. Keď sme v Tajsku, tu na streche je bazén a toto je asi hotel, ne? To tiež nevyzerá, že by bolo otvorené. Ale čapujú tu pivo. Možno stoličky sú rozhádzané, plechovky po zemi. Asi sa to ešte len bude pripravovať po včerajšej drsnej noci. To je, ukážte, aký výhľad. No, výhľad nič moc, tej strechy by to bolo možno lepšie. Nejaké sme tu zastrčení moc. Kambodža je krajina tretieho sveta, rozvojová, čo evokuje, že by mala byť lacnejšia. Tajsko rozvojová krajina nie je. Tajsko už je vyvinuté, vyspelé. V podstate. Ale napriek tomu, tie ceny tu máte vo veľmi veľa prípadoch vyššie ako v Tajsku. Ako, môžeme si pozrieť túto do toho 7-11. Niektoré ceny, keď tu budem, veľa vecí je tu drahších ako u nás dokonca. Ale je dosť možné, že ak by ste sa živili napríklad stravu tak, že by ste si kupovali tie pouličné jedla, tak to máte celkom lacné. Ale nedovolím si povedať, že lacnejšie ako v Tajsku. Hej, od tých babiek a tak. Ale tieto potraviny sú podľa mňa drahšie. A dá sa povedať, že o dosť oproti Tajsku. A sú podľa mňa vyššie ceny ako u nás. Poďme pozrieť. Tu máte príklad. 160 gramov kešu orieškov, $4.50. To je euro je trošku menej ako dolár, čiže tu by mal byť nejak 4,70 podľa mňa, tak nejak na euro. 4,70, hej? Poďme si pozrieť, ja neviem, a Coca-Colu, kde je nejaká Coca-Cola. Jedin Coca-Colu, tu je. Dobre, Coca-Cola je lacná, 55 centov, plechovka. Jogurty, grécky jogurt 70 centov, 80 centov, 70-80 jogurty, zákusok 2,37 €, 2 eurá tortička, 1,80 €, toto stojí 1,90 €, mlieko, alebo čo to je, acitko nejaké, 2 eurá, takže sandviče. $1.60, úplne to sú mikrosandviče, veľmi maličké. Takže burger, $1.50, Nescafe káva, $4.70. Je tu nejaká gramáž, 3 v jednom. Nevidím gramáž. 17,5 gramu krát 27. 27 paličiek. No. Ďalšia káva. 4,25 espresso. Tieto čipsy boli brutálne ceny. 2,20 €, 2,50 €, ty kokos. Sú bomby podľa mňa na rozvojovú krajinu. Kešu oriešky, to je celkom lacné. $1.10, 35 gramov, ale to je úplne maličko, tam je toho. Fruko, $1.68, jogurtové, $1.70. Proste, keď si to porovnáte, Tajsko je bezpečnejšia krajina, tuto nie, toto vôbec nie je bezpečná krajina. Je lacnejšia, masáže tam stoja, ty vole, už o 3 eur, tu je problém nájsť za 7. Fúr sa tu kradne, kvalita ubytovania nie bohvie čo, lebo nemáte bazény všade a tak. Určite jednoznačne voľba Tajsko, keď porovnávate Kambodžu s Tajskom a to vo všetkých smeroch. Aha, pivo Tiger, $2.20, krút 80 centov, veľké Leo, 2 eurá.
veľká Coca-Cola, ale tu neviem, aká je, to je nejaký tmavý nápis, stojí 1,5 litrová, $1.50. Dnes som bol svedkom, hello. Inak toto sú podvodnícke masáže, tieto lacné. To si tiež vysvetlíme v inom vlogu. Máme svoje skúsenosti s tým, to je nejaká európska reštika, alebo austrálska, alebo my sme blízko Austrálii a Austrália je bohatá krajina celkom, čiže veľa austrálskych podnikateľov tu má svoje podniky. No a dneska som bol svedkom, podľa mňa bol to jednoznačný trestný čin a z očí v oči som taký trestný čin ešte v živote nevidel, popravde, ešte prvýkrát v živote som to videl, ale o tom si porozprávame v inom vlogu. To sa máte na čo tešiť, teda naozaj. Že masážne salóny ani nie sú nejak dobre vybavené a celé zlé, proste sú drahé, zlé vybavenie je tam. To sa nedá porovnávať s Thajskom vôbec. A je ich málo. To je, v Thajsku ste mali túto všade masáž 3, 4, 5 eurové. A krásne vybavené, luxus, dobrá masáž. Tu bieda. To je zrejme nejaký fast food alebo reštaurácia. A vedeli ste, že Kambodža patrí medzi jednu z mála krajín na svete, kde nemajú McDonald's? Je to celkom zvláštne. Ja som aj hľadal, že mal som chuť na McDonald's, že je na čo sa ísť do McDonaldu. Nemajú. A mi je to čudné, lebo napríklad, pozrite, majú tu Starbucks, hej. Majú tu Burger King. A práve ten Burger King je kameňom úrazu. A že tu nemajú McDonald's, sú dva dôvody. Prvý je, že keď si chcete vraj udalne také pravidlo, lebo otvoriť franchise od McDonaldu, čiže oni vám všetko zariadenie pošlú a tak, len vy musíte dať nejaké peniaze. Keď chcete ísť do nejakej novej krajiny, potrebujete si otvoriť viacej pobočiek, nemôžete mať iba jednu. To na vás budú kašľať. A druhá, to je zrejme tá dôležitejšia vec, je, že tí, čo tu vlastnia Burger Kingy, tak majú blízke konexie údajne na vládnúcu rodinu. A to je ten dôvod, prečo ten proste tie povolenie na McDonaldy sa tu nedostávajú, alebo tie McDonaldy sa tu neotvorili. A už tuktukári, pozrite, koľko ich tu na mňa vybehlo. Idem pozrieť, čo to je. To je nejaký chrám. You see me again? Yeah. I see you first time, no? I see you over there. Really? Yeah. Are you sure? Take 1 hour, take the movie. The best. Movie? Take the movie 1 hour. Before I take a lot of tourists from Sweden. Make the movie 1 hour tour in town. Oh. Look good. No, but it wasn't me. Not you, but one guy from Sweden. Oh, okay. Where you from? Slovakia. What is this? Slovakia. Czechoslovakia. Yeah, Czechoslovakia. Oh. What is this? A už vidíš, že ma má, čo ma reálne nemá, ale už ide. From Czecho. Because I have no friend from Czecho before. Czecho, Slovakia. Worker from Czecho. Oh. Yeah, he's a good guy. I take him 3 days, just pay me. Oh, 3 days? 3 days, just pay me. How much? How much he pay for 3 days? Oh, they pay me for day $50. $50? Oh, yeah. $50 good, yeah? From Czecho, Slovakia. Yeah. I take them around. Okay, let me see what is here. Chcem sa tu pozrieť. Okay. A teraz som niečo objavil. Pozrite na to. To je najväčšia vec, akú som takú kedy videl v živote. Pamätáte si, jak sme na tom Golden Mounte, čo búchate takým kladivom, bo to je jeho železnej, jak sa to volá, tej veci, čo tak visí. A to taký dunivý zvuk teda. Teraz je to najväčšie, čo som na vlastné oči videl. Čo myslíte, aké je to veľkosti? Neviem, to bolo tak 2 metre naposledy v tom Thajsku. Toto má podľa mňa tak 7. Len chyba toto kladivo. Není tu tá šnúra s tým kladivom. Lang po rusike, keď to... Človeče, je to iba maketa, alebo to je reálne? Také, že by to aj zadunelo, keby sa do toho buchlo z boka. To vyzerá skôr na maketu, nie?
kúrnik, ale to keby bolo skutočné a naozaj veľké kladivo do toho buchlo, to musí vydať obrovský zvuk. Áno, to je iba maketa. Aj keď? Ja som si istý zase. Môže to mať aj takéto vnútro. Nikdy som neskúmal druhú stranu týchto vecí. Ako sa to volá, dajte mi niekto vedieť v komentári. Netuším. Dobre, slon, čo to tu máme? Zase nejaké zlaté veci. Zlatá vežička. Búvola, veľa rodín. Ako v tajskej Kambodži sa živí tým, že majú polia. A presne takéto búvoly im pomáhajú orať pôdu. To keď pôjdeme na vidiek, to toho budete vidieť veľa. A tu je nejaký boh, alebo som zabudol aký. Pozrite, aké zviera tu je. Čo by som tu vôbec nečakal? Sliepka! Čo tu robí sliepka? A ona zišla po schodoch dole. Oni chovajú ako domáce zvieratka. Či koho to je? Tuto zhora prišlo to. Cúpkalo to dole. Sám je tu. Je kohút, pozrite, aké mám veľké nohy. Pop. Chicken fight? Yeah. No. Expensive like this. Is it for chicken fight this? Yeah. No. Really? I thought this in Colombia, not here. Kohúte zápasy, že vraj, neviem. Now chicken fight illegal now. Illegal? Before legal, we can play, but now no. When stop illegal? When? Just the government has stopped. This year? Yeah, Cambodia. Ah, okay. Play card, and lottery, chicken fight. Casinos, now yeah. It's stopped. Oh, okay. Only inside casino. Nagavolt, legal, because they pay to the government. Domáce zvieratko, kohutík. Tu som stál a rozprával s týmto tuktukárom, mi ponúkal zase veci a prišla mačka. Ja som mal takto nohy a váhla si medzi moje nohy. Tam som stál. Nice. To je dobrá vec, páči sa mi to. Kohutík chovaný ako domáce zvieratko. Pop. Dával mi rôzne ponuky, kade ma bude vodiť, tade, hore, dole, aspoň som sa zase nejak cenovo zorientoval. Povedal mi, že najviac tu zdierajú Číňanov, že tí majú najviac peňazí a tí platia za všetko najviac. Hovoril, že keďže si westerner, platím toľkoto, keby si bol Číňan, platím toľkoto za nejaké služby. A dobre vedie, dobre skúsenosti. No. Ja som dostal hlad, objednal som si kuracú kotletu s vajcom, rýžou a kolou. Toto stalo, bolo to trochu drahšie. Pozriem, že to je kukurica paradajky. Pozriem, že to mám výhľad na túto vežičku. Toto stalo $4, tu môžete ceny. Je to trochu drahšie, ale vzhľadom na to, koľko vidím, že tam toho je, tak si myslím, že v pohode cena. A keď už hovoríme o tých peniazoch, tak taký malý dodatok, že môžete tu platiť dolármi, alebo aj tými kambodžskými peniazmi, všade v podstate. Všade vám berú doláre, v potravinách, v reštaurácii, všade. Len o mnoho výhodnejšie si tie doláre zameniť, je tu veľa zmenárni a potom platiť tými kambodžskými peniazmi. Lebo keď platíte dolármi, tam prerábate nejaké malé percento vždy, lebo oni vám dávajú nevýhodný kurz. A vždy vám vydajú kmerské peniaze, takmer vždy. Rozmýšľam, či som niekedy poprosil, aby mi vydala doláre, ale tuším nie. Takže a ja si myslím, že na dnes to je odo mňa všetko. Vy si pozrite jeden z ďalších vlogov, lebo tam budeme hovoriť o tom, o tých nebezpečných veciach a to bude naozaj zaujímavé. Takže odo mňa je to všetko, my sa vidíme na budúce. Čaute.